Ahoj, moje meno je Adrian. Som účastníkom programu Work and Travel a prostredníctvom série krátkych videí by som ti rád predstavil, ako celý program prebieha a funguje. Nechcem, aby to bolo zdĺhavé a preto bude celý program rozdelený do série videí. Vysvetlím ti celý proces, ktorý musíš prejsť, na ktoré programy môžeš vycestovať, pracovné pozície a samotný pracovný pohovor. Aké budeš potrebovať dokumenty, vízový pohovor, čo si do USA zbaliť a čo radšej nie, pracovný deň či day off. Ak máš konkrétnu otázku, daj vedieť a rád ti pomôžem. Na teraz čau a maj pekný deň.